Systém 1 je taký pomalší, uvazujúci systém, ktorý používame vtedy, keď rozmýšľame hlboko a vymýšľame nejaké nové veci, ale ten má takú nevýhodu, že nám zje veľmi veľa tej energie, ktorú máme. Alebo ten druhý, to je taký rýchly automatický systém, ktorý sa veci naučí a snaží sa fungovať ako nejaký automat. Ľudia väčšinou fungujú v tomto systéme 2. Prečo? Pretože je to pre ľudí pohodlné. Mozog náš je veľmi maličký, tvorí len 8% hmotnosti celého tela, ale dokáže skonzumovať až 30% energie celého tela. A práve preto, že to telo sa evolučne snaží ten mozog nejakým spôsobom ochrániť, alebo teda ten mozog, to celé telo, on funguje v nejakom takom automatickom režime. A ten automatický režim je ten, ktorý väčšinou u ľudí bežne funguje. A keď tí ľudia pozerajú reklamu, idú po ulici, pozerajú banery, billboardy alebo sedia pred telefónom a scrollujú, hladkajú ten telefón, tak fungujú v tom automatickom režime.